Ty máš nový bicykel, že? Áno. A tiež ho máš. Jakub, ešte mi raz povedz, ako si zavrel to auto. A ako si zavrel to auto? Ty si sa zavrel v aute? Mišo, polož ho tam, kde bol. Si šapkaj? Ale ja sa nechcem. Nefotím ťa. Nechodíme. Len mi povedz, si všetky štuplíky zavrel? Si sa zavrel v aute dneska? Áno. A ty si všetky štuplíky zavrel? Mhm. Aj kľúče si mal zapalovaný? Nie. S kľúčom som zavrel s Jankou, šoférka, potom som odomkol takto flik. No. Potom som šiel von a takto zavrel a potom to bolo otvorené. A kľúče si nehal vnútri, že? Áno. A teraz Tomáš musí rozbiť sklo, aby sa dostal dovnútra. Čo? Tomáš teraz musí rozbiť sklo, aby sa dostal dovnútra, do auta. Ja? Kto? Boha, fajne, len to pivo. Vysvetlí mu to, Mišo. Ja som piči. Daj, vysvetlí mu to. Ale oni sa nemôžu smáť, ja som piči bol. Nesmejte sa, ale. Čo nikto nastal to? Vysvetlí mu, že ja musím rozbiť to sklo teraz, dávaj. Počkaj. Daj mi napiť, ja sa musím napiť toho si. Ty to vyslopal. Jakub, pištole máš kde? Ugadené. Nemáš žiadne pištole už? Ako sa to je